Vítame vás na Inštitúte edukológie a sociálnej práce na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove. Na Slovensku sme ako prvý poskytli odbor sociálna práca a ako jediný ponúkame kombinovaný študijný program Etika a sociálna práca. Máme akreditáciu vo všetkých stupňoch vysokoškolského štúdia. Ponúkame bakalársky, magisterský alebo doktorandský stupeň, po ktorom sa k nám môžeš pridať ako vedúci výskumný pracovník. Počas praxe si budeš môcť podľa svojich záujmov vybrať spoluprácu s rôznymi sociálnymi skupinami. Ako bonus môžeš počas štúdia využiť zapojenie sa do programu Erasmus. Po získaní bakalárskeho titulu sa budeš vyznať v tom, ako pracovať s konkrétnou cieľovou skupinou. Môžeš sa uplatniť ako asistent sociálnej práce, teda budeš vedieť poskytovať základné poradenské služby a samostatne vykonávať sociálnu rehabilitáciu. Po získaní magisterského titulu sa môžeš uplatniť nielen ako zamestnanec či vedúci pracovník, ale môžeš získať aj skúsenosti, ktoré ti pomôžu zriadiť si vlastné zariadenie sociálnych služieb. Naši študenti sa popri štúdiu zúčastňujú dobrovoľníckych aktivít s dlhoročnou tradíciou. Chceš patriť medzi nás? Tak pošli svoju prihlášku už dnes.